Pozdravujem videoblog Big Ken Live. Do dnešnej časti našej retro nálady som dlho vyberal nejaký projekt, ktorý by najviac rezonoval v rámci atmosféry, kedy som hrával na platforme Super Nintendo. A keďže tých hier je taký veľký nespočet, dlho som sa vedel rozhodnúť, aký titul by to mal byť. V zásade som sa točil okolo značiek ako Mario, Zelda a titulov, ktoré sme si už v našom videoblogu ukazovali. A razom mi padol do oka projekt, ktorý tak nejak reprezentoval niečo, čo som ako decko nedokázal absolútne absolvovať, prejsť a pochopiť. Jedná sa o akčnú RPG hru Lagoon. Akčnú v rámci samozrejme tamojšej produkcie roku 1990 z Japonska. Spoločnosti Tecmo, ktorá tento projekt vydala exkluzívne na Super Nintendo a zároveň exkluzívne na konzolu Sharp, nejakých 8000 niečo, prečo hovorím exkluzívne tam a exkluzívne tam, no tieto dve verzie boli pomerne odlišné, keďže Sharp podporoval väčšiu pamäťovú kapacitu média, nebo to cartridge, a tým pádom ponúkal aj špeciálne videosekvencie, ktoré Super Nintendo konzola nemohla spustiť, no a tým sa ten príbeh tak nejak od seba odlíšil. No a samotný priebeh bojov a pohyb, ktorý aktuálne teda sledujete na vašich obrazovkách, ostal nemenný. No a prečo hovorím o Lagoon ako o projekte, ktorý pre mňa bol akýmsi nedosiahnutým grálom, no vtedy ako naozaj diecko, ktoré len začínalo s konzolami a v 2D ére som sa viac učil vôbec hry chápať. O angličtine nemohlo byť samozrejme ani reči, o nemčine to už tiež, vtedy ešte nie. Som teda Lagoon hral systémom pokus omyl a tak ďalej a tak podobne. Zo začiatku som k projektu skôr pristupoval ako k nejakému bočnému, že keď už ma nebavil hrať Mario, alebo nebavil ma Zelda, alebo niečo také, tak som skúsil Lagoon, že či sa náhodou nedostanem ďalej, alebo či neprídem na niečo nové. No, v zásade som sa vždy dostal iba do jednej časti, a to do časti do prvého dungeonu v hre, kde som sa presekal cez nejaké kostričky a došiel až samotnému bossovi, ktorý ma okamžite vždy a jednoducho zabil. No a tým pádom som k hre vtedy možno ešte v rámci mladíckej nerozvážnosti už ďalej nepristupoval nejako poctivo a skôr som sa jej vyhýbal. Každopádne veľa mojich kamarátov skúšalo túto hru hrať ďalej a viem, že všetko to bolo založené na nejakom skillovaní bez save bodu. Proste v tom prvom dungeone, ktorý si samozrejme ukážeme, človek musel postupne likvidovať náročným spôsobom, prirovnal by som to teraz k pomerne populárnej sérii Demon's Souls, potažmo Dark Souls, kde ste naozaj po malých kročkoch zvyšovali svoju energiu a kedykoľvek ste sa rozhodli ísť na bossa, keďže tie samotní nepriatelia jednoduchy sa obnovovali, tak ste išli s energiou, ako ste teda považovali, že by mala na toho bossa stačiť. No a aj keď ste mali prvý tento status bar a prišli ste k tomu bossovi, tak ten vás dvomi, tromi ťahmi dokázal jednoducho zabiť a zase od začiatku bez nejakého quicksaveu. Čiže hodne frustrujúca záležitosť a záležitosť vhodná nie pre každého. Taký rozhodne bol Lagoon už vtedy. No a dneska samozrejme už podobné hry sa hrajú čisto len z nostalgie a z ničoho iného. Ale vidíte, že pohľady klasicky z výšky, vtedy na tú dobu úplne bežná vec. No a my sa teraz pokúsim, alebo ja si teda pokúsim oživiť spomienky a posunúť sa v deji trošku ďalej. Myslím, že toto je kostol, áno, tam by sa to celé malo spustiť. Na tú dobu pomerne pekná vizuálna stránka, vidíte, že hlavný hrdina sa volá Nasir.
pekná vizuálna stránka. No, teraz sa spustila tá videosekvencia, je to problém. Rovnako klasická hudba. Ako hovorím, na rozdiel od tej verzie pre platformu Sharp, ktorá samozrejme... tomuto malému, ktorému vypadli oči doslova z očných jamiek, tak ten to si rozhodne pamätám. No ten odštartoval ten nejaký problém, že sa vrátili do oblasti démoni a bude nutné ich zlikvidovať. Tak bude práve na nás, aby sme sa tejto situácie zhostili. No. Boha, jak som sa lakel do piče makovej, skurvený vietr. Prepáčte, buchlo mi tu dvere. No. Takže tam hore, čo byli ti stráži pri tej skale, tak tí nás nepustia ďalej, dokiaľ nebudeme mať meč a štít. Takže ešte aj prírodný vietor nám tu dotvára atmosféru fajnovú. No, ja osobne som ju teda požičal niekoľkým kamarátom, z čoho iba jeden ju dokázal dokonca prejsť, avšak to bol človek, ktorý v tej dobe sa nemohol vekom a skúsenosťmi hráčkami s nami nejako rovnať. Ten človek už v tej dobe mal okolo 20 rokov a hry mu už nejaké prešli rukami a nejaké, tak to myslím ešte ironicky, takže mal oproti nám návrh, no a keď mi hru vrátil, samozrejme vtedy sa savey ukladali na kartrič, keď mi hru vrátil, tak samozrejme tam bol posledný save, ale ten bol uložený, ten sa týkal čisto len posledného bossa, takže nebola nejaká šanca sa vrátiť a dostať sa k časti, ktorú sme my sami nemohli prejsť, a teda k časti vôbec prvého dungeonu, ktorý bol pre nás čisté tabu. No. Dobre, takže ja tu teraz tápem, ako vždy, ale tu by to mohlo byť Weapon Shop. Weapon Shop nemá otvorené. Áno, spomienky na túto hru sú naozaj silné, keďže to bolo naozaj jedna z prvých hier, ktoré som vôbec hral. Nevím, aj nejaké vietnamské platformy, kde boli nejakí fejkoví Mariovia a fejkové zelby a podobne. No, takže konečne sme sa dostali trošku ďalej po nejakom tápaní. Nás žena majora, alebo teda starostu, alebo samotný starosta odmenil sumou 300 zlatiek a zatiaľ si teda pôjdeme kúpiť do obchodu konečne výzbroj, teda meč a predpokladám, že aj štít, určite aj štít. Po dlhom, dlhom tápaní, ďalšom, som našiel Armor Shop, áno, takže v Armor Shope si samozrejme už konečne nakúpime to, čo potrebujeme a v prvom rade máme teda v dispozícii tých 300 zlatých mincí, alebo čo je to znamená. Kde si kúpime okrem teda meču aj železný štít. A Bandit Armor, ktorý je zadarmo. No. Teraz prejdeme do sekcie itemu. Kde krásne... Alebo ne do sekcie itemu samozrejme, ale potrebujeme ani sekciu equip. To je to, či už mám 9 rokov alebo 30, tak stále mám problém to nejak priradiť. No, to je jedno. Dobre. Evidentne sa to automaticky priradilo a my už nemusíme ďalej nič robiť. No a tým pádom sa môžeme konečne odobrať do toho dungeonu, ktorý som tu tak opevoval a prirovnával k súčasným sériám ako Dark Souls a Demon Souls. V tej dobe náročnosť úhier nebola žiadnym prekvapením. V tej dobe sa hry hrávali naozaj okrajovo. Vidíte, že títo dvaja Tatári tu už s tými fúskami už to dávno preč. No a sme teda v jaskyni Gold Cave.
No. A vidíte. Súboj s nejakou... Neviem, čo to bolo. Čím sa dáva samotný štít, mi teraz uniká, ale mohol by som sa pozrieť ešte na ten equip. Aha, dobre, nemal som to vybavené, tak až teraz. Áno, až teraz mám ten štít. Ale čím ho aktivujem? To je jedno, budeme pokračovať ďalej, ako hovorím. Podstatné dva ukazatele dole, to je players a energia nepriateľov. Práve tou energiou si hráč musel čo najviac našetriť z vlastnej energie alebo zvýšiť si tento status, než išiel na toho samotného bossa, tak aby bol teda pripravený na všetko a aby bol schopný ho zlikvidovať. Princípy súbojov týchto hier boli naozaj identické, či už ste hrali Time, ktorý sme si ukazovali, alebo ešte v budúcnosti si budeme ukazovať značky ako teraz mi to vyfučalo z hlavy, čo som chcel povedať, jednu legendárnu hru od Squaresoftu na Super Nintendo, tý Buzerant, no. Kemko a Laguna a videoblog Big and Life. Takže to, čo ste videli aktuálne a tú jaskyňu, čo ste videli, tak tá sa stala aj môjim pohrebom. No a tak ako v 90. rokoch, tak aj v tejto dobe som opäť zomrel a opäť som sa skoro nikam nedostal. V tej dobe hrať túto hru bolo naozaj zábavné, už len nebojte sa, nebudeme to hrať znovu, samozrejme. Už len z toho princípu, že človek nemal toľko príležitostí k tomu, aby hral hry, hry boli drahé, hra na také Super Nintendo stála okolo 1000 ringov, takže okolo 3000 v tej dobe nejakým prevodom kurzu slovenských korún, takže zohnať ju bolo náročné, vyžobrať si od rodičov a dostať na nejaký sviatok bolo vzácne. No a preto sme sa snažili tie hry prechádzať na 100%. Lagoon som mal našťastie pojičanú zo zahraničia, takže mňa trošku aj tak hnala túžba túto hru pochopiť, ale nedohnala ma k tomu, aby som sa dostal ďalej než za ten prvý dungeon. A vidíte, že náročnosť tejto hry bola naozaj enormná v dobe, kedy hra ešte, alebo hry celkovo neboli takým masívnou mašinériou a podnikom a zárobkovou činnosťou. Takže preto cením, že séria Dark Souls sa v rámci svojej obťažnosti dokázala presadiť chytrými kompromisami, ale aj hardcoreovou hrateľnosťou. No a dneska sme si teda pripomenuli hru Lagoon, ktorá tou svojou náročnosťou v minulosti bola bežnou vecou. Dneska už by samozrejme asi nemala moc šanci na úspech, aj keď sa tak nejak vracia ten trend tých náročných hier. A hru som vyťahol hlavne preto v tej záplave tých retrospomienkových záležitostí, že sa práve s ňou spájalo tento veľký neúspech, ktorý som nedokázal nikde prekonať a zdá sa, že ani nikdy neprekonám, aj keď samozrejme, keby som sa hre venoval teraz podrobnejšie, určite by som sa s ňou dostal ďalej. Takže dúfam, že mi ospravedlníte toto vlastne minimálnu ukážkovú prezentáciu a viac zdranie mojich plomb, ale chcel som sa takto podeliť o projekt Lagoon, ktorá vyšla exkluzívne na Super Nintendo a exkluzívne na konzolu Sharp v dvoch odlišných verziách a uvidíme sa opäť o 2 týždne. Tento raz už by to práve mala byť hra na platformu Nintendo Wii U. Názov neprezvádím, ale určite to bude možné vydedukovať. A či sa lúči, peace a nazdar. A ja to idem teda ešte raz skúsiť.
potešie. Och, do piči bakovej, hej, z takú hluchu.